Vážený pán eurokomisár, vážení poslanci, oznámenie Európskej komisie o začatí, nazvime to, toho trestného prenasledovania Maďarska prišlo len 2 dní po oznámení opätovného víťazstva Fidesu vo voľbách. To aj moja 5-ročná dcéra vidí, že je to jasná politická motivácia a že vedenie v Bruseli čakalo, ako dopadnú maďarské voľby, pretože som presvedčený, že keby v maďarských voľbách vyhrala liberálna opozícia, tak všetko by sa zabudlo a žiadne konanie proti Maďarsku by sa ani nespustilo. Viete, všetky tieto politické procesy, ideologické prenasledovania občanov, dokonca už aj celých štátov, vlád, vedú len k zvyšovaniu počtu konfliktov v celej Európe aj medzi občanmi. Vidíte to sami, Veľká Británia odišla, Maďari a Poliaci sú v podstate jednou nohou z Európy vonku. Jednoducho už to musí prestať. K ničomu dobrému to nespeje. Ja som presvedčený, že aj v mene miliónov Slovákov vyjadrujem plnú podporu vláde pána Orbána v ochrane tradičných hodnôt, hodnôt zdravého rozumu, pokoja, mieru a stability, pretože naozaj je to jeden racionálny hlas v strednej Európe. A žiadame Európsku úniu, aby rešpektovala tú rozmanitosť jednotlivých členských štátov, o ktorej tak veľmi rada rozpráva. Ďakujem.